Moje meno je Jakub Čech a som majiteľ reklamnej agentúry Darren & Curtis. Som marketingový konzultant a svojim klientom pomáham rozvíjať ich biznis. Moje meno je Jaroslav Ragas, som podnikateľ a investor. Svoje firmy budujem už viac ako 10 rokov. Hlavným poslaním značky Za milión je priniesť vám extrakt najdôležitejších informácií pri budovaní značky. Uvedomujeme si, že v dnešnej rýchlej dobe je nevyhnutné mať všetko pod jednou strechou, lebo nemáme čas si čítať desiatky kníh. Potrebujeme mať výcuc na jednom mieste a tam sa dozvedieť všetko potrebné. Pripravili sme pre vás súbor 9 vecných videí a plus 2 bonusové. Ale to nie je všetko. K tomu ešte naviac dostávate bonusy vo forme podcastov, e-bookov, rôznych audionahráviek alebo napríklad pracovných zošitov. Rovnako máme pre vás partnerské bonusy. Prezradíme vám, ako vďaka silnej značke dokážete viac predávať a vytvoriť stabilnejšiu, ziskovejšiu spoločnosť. Ako vytvoriť skvelý tým ľudí, ktorí budú pracovať s nadšením a s lojalitou voči vašej spoločnosti. Ako vytvoriť pevné vzťahy s vašimi zákazníkmi, ktorí budú odporúčať vašu firmu vašim známym a šerovať vašu reklamu na Facebooku. Značka Za milión je tu pre vás a pre vaše podnikanie. Začíname!